ďalšom vlogu. V tomto vlogu to bude super duper easy peasy lemon squeezy. Pokiaľ som teda dala kidding. No, dobre, včera som bola v akvaparku, čo som vám slúbila, že vám poviem. Áno, a dnes bola jedna písomka, ktorú som zvládla na jednotku, takže very good. Zajtra nepíšem žiadnu písomku, iba sa dozvedáme známky z písomiek. Aj tam ešte telesa alebo niečo také, ale sa teším na zajtra aj docela. V stredu nepíšeme žiadnu písomku. V štvrtok cez 6 hodinu idem cez 6 hodinu v štvrtok idem k lekárovi a vlastne piatok píšeme 2 písomky a cez 6 hodinu už budem smer od Šťavnice, takže po 5 idem domov. A v tomto vlogu uvidíte, ako mi bolo na dovolenke. Ja som dovečítala a idem svietite. Chcela som povedať, že idem kúkať mamu na prenájom, ale mama na prenájom už nejde. Skončila, bolo finále, konečné finále. Nie, že finále série, ale finále. This is sad. Je 7 hodín a ja idem počúvať podcasty, lebo som unavená a podľa mňa zaspím hneď pri prvom, lebo moje oči to nezvládajú. Fakt divné, jak toto spravím, že... Útorok po škole, tak by som to nazvala. Dnes som dostala 2 jednotky, takže som z toho strašne šťastná. Zajtra nepíšeme žiadnu písomku, takže som ešte šťastnejšia a ideme dneska aj dotedy, takže I'm happy. A zajtra mám Pythagoriádu a boli sme v Decathlone. Kúpila som si snehule a 2 a termotričku a termogátor. A ja check for the kitchen na Lacova. Milujem. Nejaká novinka od Essence. Nezapnete sa? Čak je kúpený. Snovka, čo si Mikuláš! A teda, čo je to? Neviem. Školiatok alebo čo. Je ťažký, sú v ňom antistresové guličky. Darček pre kinu, ten vám tu nebudem ukazovať, lebo this what it is. A potom si kúpili vianočné ponožky nejaké. Máme tu... A inak. Ja... To som vám tu už natáčala. Kúpila som si toto. Neviem, či je to nejaká novinka od Essence. A Zuzana sa má na mňa potlačiť. Ježiši Maria. To odtrhla asi, ale neviem. Čo to je? Dve sportové senky. Ešte sú tu 3. Ježiši Maria. Takže to. Ježiš. Áno, do školky. Aby ste vedeli. Beriem si do školy aj prírodové. Fly all day. Keď sa určite chodte pozrieť. Kde je to? Ideme vyskúšať Čikilov. Počkajte. Som moje deti, takže to skúšam takto so servítkom. Rozmaze. Perfektne sa to nanáša, ukážem to nanášanie potom. No, dobre, nejako som si to rozmazala. Perfektný obal, ktorý pripadá na šíglam, strašne podobné šíglamu. Ale keď som to tam videla, som si povedala, musím to ísť skúšať. Nejako takto sa to otvára. Odšrobujete. Má to takýto nejaký aplikátor.
Ten blush je takého pekne odtienu. Wow. Som prišla domov, idem sa učiť literatúru a potom pôjdem k mojej babke. Ľudia, učím sa tú litiku. Je 14. Fúha. A viem prvú stranu z 1, 2, 3, 4, 5 až 4 strany. Takže na tom ísť veľmi dobre. Môj ocino, mám takéto polské ovčko a rožok, ktorý sa rozmrazuje. Vyšla domov, je 4:03. Mám aj meeting. 3 ale, či koľko. A dovolenka sa zrušila. To je set. A ideme sa učiť dejepis. A angličtinu. Morená Dianka po doktorovi a poučení neviem, moji chcete aj s týmto papiermi. A prosím nás, dneska som sa tak zasmiala. Mama skúšala a namiesto too much water mi povedala too much water. Strašne som sa nasmiala. No tu ako angličtinu viem, iba ten dejepis, neviem, sa mi to stále nejako mýli, ale podľa mňa ho vie dobre. Práve zvoním mojej tete. Pozrite sa na mňa, som si vyhrnula rukávovú mikinu a na to mám nátelníky, takže I don't know for outfit. Ja sa pôjdem trochu umývať, potom si pôjdem počúvať podcast a potom pôjdem pozerať Dunaj. A dnes som skončila s učením, moji milí. Takto unavená z učenia som asi prvýkrát. Ja vám ukážem, čo sa mám učiť a potom mi poviete, či ste sa už učili. Hej. Ukážem vám, čo sa máme naučiť z dejepisu. Také grécko, celú túto stranu, toto sa nemá naučiť, ani toto. A tieto tu 4 vety. To je všetko. Potom angličtina, to bola zase takýto výcud. Toto mám vedieť. Toto. A toto a toto sú nejaké vetičky, aby som si to zapamätala. Tú angličtinu viem doslova v pohode, lebo ako tu prvé cvičenie viem naspamäť to add in on, to je ľahké, potom máme reading, to budem musieť zvládnuť, čítanie, listening, počúvanie, 2 hour, takže počasie, slovíčka, tie viem. Potom slovesa v minulom čase, tie doslova viem. Natural disasters, tie viem. A potom vety v minulom čase, otázky v minulom čase, zápor v minulom čase, takže napríklad was he in the jungle? Why did he in the jungle? He didn't in the jungle. Takže on nerobil v džungle. On nebol v džungli. A vlastne was, were znamená bol alebo boli a I was, teda, čo did znamená urobiť a was, were znamená bol. Tú angličtinu viem sa v pohode. Potom túto tu viem. Toto mi ide trošku horšie a toto viem. Takže ma zachránte, zajtra ste môžeme proste po tej 5. hodine a chcem sa už odreagovať. Stay back, don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. Kissy face.
Aha. Red night, takže zajtra doufám, že skončí toto moje trápenie čo najskôr. Písal som tam na nálepku. Som unavená, zničená, všetko možné dokopy. Idem si prečítať ešte ten dejepis. Musím ma vyskúšať angličtiny. Dnes už stačí. List a teraz hodím to do obálky a dám ho k môjmu darčeku. Idem sa ešte vyskúšať, potom idem do Láne, lebo už ma to fakt dneska nebaví. Už som unavená. Všetky veci dokopy. Všetky. Skončila škola, teda ja som sa o 1 hodinu skôr. Vy uvidíte potom prečo, alebo vám to možno poviem. Možno. Je to dosť osobné. Pozrite sa na môj tvár, ja som unavená, bolí ma hlava, ale dneska ideme niekde za stiahnuť vraj. Vôbec mi nechce. Som unavená. Bolí ma hlava, bolí ma brucho. Ale čo už?